Bol som na zápase Dalibora Dvorského a neuveríte, čo sa stalo. Čaute kamoši, dnes vás zoberiem na môj historický prvý zápas NHL-ky tu v Amerike, na ktorý sa idem pozrieť. Tak poďte so mnou. Let's go! Let's get it. S kamošmi sme sa vybrali na zápas St. Louis proti Edmontonu a vedel som, že nastúpi aj Dalibor Dvorský, tak som bol zvedavý, že ako sa mu bude dariť. Po prvej tretine som si išiel kúpiť známe crumble cookie a extrémnou náhodou som stretol Lukasa Demitru, ktorý hrá futbal za St. Louis City. Na ich akadémii sme cez leto hrali prípravný zápas, no a s Lukasom sme chvíľku pokecali, super chalanisko, tak ak sleduje, tak pozdravujem. Ľudia, to čo sa stalo, ja som v úplnom šoku. Dalibor Dvorský strelil gól. Ja idem na prvý hokejový zápas a Dalibor Dvorský strelí gól. Kámo, extrémna gratulácia. Poslednú tretinu sme sa rozhodli, že zmeníme miesta. Videli sme hráčov z extrémnej blízkosti. No a čo sa dialo potom? Ľudia, 3-2, neskutočný comeback, neskutočný zápas a gratulujem ešte raz Daliborovi, výborný výkon a užil som sa neskutočne.